Ďakujem. Tak ako sme sa tu ráno stretli spolu, ten čas ubehol veľmi rýchlo a o chvíľku sa opäť rozprchnete do jednotlivých okresov. Ja som naozaj veľmi rád, že jednak počasie vyšlo, jednak všetko prebehlo tak, ako má byť. Tak ako som na začiatku povedal, víťazi sa určite tešia, radujú, tí, ktorí skončili na tých nižších priečkách, možno nie sú až takí sklamaní. Čo som sa rozprával, pretože nebol som tu celý čas, aj s jednotlivými porodcami, všetci tvrdili, že tá úroveň naozaj bola dostatočne vysoká. Tie bodové rozdiely nie sú veľké. Niekto musí byť prvý, niekto musí byť posledný, bohužiaľ taký je šport. Ja verím, že tí, čo sú prví, sa budú ešte zlepšovať a budú nás dobre reprezentovať na celoslovenskej súťaži. Tí, čo sú nižšie, tak ešte potrénujú a na budúci rok sa stretneme na ďalšom kole. Verím, že divákov, toto je mladá, ktorá bude potom. Verím teda, že nikoho z vás aj tie slabšie umiestnenia, boli to rôzne objektívne príčiny, ktoré zapríčinili či už vracanie terčov, či nejaký vietor pri hasení, že vás to neodradí a budete ďalej súťažiť, aj keď myslím si, že nie je toto podstatné. To podstatné je to, že naozaj budete vedieť pomôcť, keď to bude treba, keď sa niečo zle stane, takže ja nebudem dlhšie naťahovať, máte autobusy. Ďakujem vám za to, že ste sa zúčastnili, že ste predviedli naozaj bojového ducha. Ďakujem všetkým organizátorom, rozhodcom, časomeračom a všetkým tým, ktorí toto zorganizovali. A prajem vám do budúcnosti hlavne všetko dobré. A pristúpime k vlastnému vyhodnoteniu. Všetci už vieme, na 7. mieste je umiestnená Evangelická spojená škola. Na 6. mieste základná škola Zázriva. Na 5. mieste základná škola s materskou školou Krušetnica. Základná škola s materskou školou Gorkého Martin. Teraz poprosím, to bude 3., 2. a 1. miesto, aby vždy dotyční vystúpili tu dopredu. Na 3. mieste základná škola s Taškou. Celý večer sa u nás tam má ešte písmena otlačené na ksichte. Ale. Pozor na auto. Dobre, ešte raz, ďakujem. Na 2. mieste je umiestnená základná škola Lúčky. Poprosím.
Dobre, ďakujeme ešte raz. No a poprosím na prvom mieste Silomnícka základná škola Belany. Ivan. Tak, gratulujem. Šampus majú kde? A to ešte nejaké nedokonalosti.